Luxusné apartmány pri golfovom ihrisku Penaty sú vynikajúci projekt, ktorý kombinuje najmodernejšie stavebné materiály, CLT panely, s inteligentným riadením budov a o chladenie a vykurovanie sa stará hybridný VRF systém od Mitsubishi Electric. Toto je v súčasnosti jediný systém na svete, ktorý kombinuje flexibilitu VRF systémov a komfortného chladenia a vykurovania vodných systémov. Tento systém umožňuje v každej jednej miestnosti, v ktorej sú vnútorné jednotky, chladiť alebo kúriť v jednom okamihu. Okrem vysokého komfortu, takýto systém dokáže rekuperovať energiu. Napríklad na oslnenej strane objektu potrebujeme chladiť, kde teplo odoberáme, a na opačnej zatienenej strane objektu chceme vykurovať, kde dané teplo dodávame. Takýmto spôsobom majitelia apartmánov dosahujú maximálny komfort, ale aj veľmi nízke prevádzkové náklady. Tým, že systém nemá chladivo priamo v objekte, ale vodu, nie je potrebné jednotlivé miestnosti a priestory zabezpečovať rôznymi senzormi alebo odvetraniami v prípade úniku chladiva. V neposlednom rade systém Mitsubishi Electric vyhovuje najprísnejším normám, ktoré minimalizujú objem chladív v priestore. V prvej fáze projektu v domoch A a B sme nainštalovali dva hybridné VRF systémy, ktoré svojim majiteľom ukázali vysokú spoľahlivosť, maximálny komfort a nízke energetické náklady, a my sme radi, že sme na takomto projekte mohli spolupracovať.